O dotácie na šport v Košiciach je možné požiadať aj v tomto roku. Čas uzávierky žiadosti je do 30. júna. Štandardne mesto Košice podporuje mládežnické kluby vo všetkých odvetviach športu a pre športovcov do 23 rokov. Peniaze poputujú do mládežnického futbalu. Financie ďalej prerozdelia do Fondu mládeže individuálnych a kolektívnych športov a taktiež Fondu športových aktivít. Do Fondu športových aktivít sa môžu zapájať aj organizácie, ktoré vlastne vytvárajú podmienky pre športové podujatia tu na území mesta. Napríklad na medzinárodný maratón mieru dá tento rok mesto 96 000 eur, čo je o 16 000 viac ako minulý rok. Cyklopreteky okolo Slovenska a majstrovstvá sveta v orientačnom behu veteránov podporí sumou viac ako 105 000 eur. V tomto roku budeme prerozdeľovať na tie tri spomenuté fondy, teda kolektívny, individuálny a fond aktivít, prerozdeľovať 480 000, čo je o 10 000 viac ako v predchádzajúcom roku. A takisto pre mládežnícky futbal. V minulom roku to bolo 220 000, teraz budeme prerozdeľovať 240 000. Minimálna či maximálna výška dotácií neexistuje. Závisieť bude od toho, koľko subjektov sa zapojí a aké budú spĺňať kritériá a parametre. Výška dotácie jedného subjektu akoby ovplyvňuje výšku dotácií tých ostatných subjektov. No a my v tom musíme nájsť taký ten správny parameter, ktorý je daný nejakým algoritmom. Aktuálne o dotácie požiadala približne polovica štandardných subjektov. Čas majú žiadatelia do konca tohto mesiaca. Žiadosť môžu podať buď elektronickým, alebo osobne na magistráte. Barbara Šalčian, Telke.